Čaute všetci, moje meno je Savalina, vítam späť na farme nad Priekopou. No a od minula ja som skoro nič nerobil, tu som prehádzal palety a vyspal som sa párkrát, nech máme znovu jar. A tam som nejaké pár balíky nahádzal siláž do tohto nášho krmiaceho robota. No a pozerám, že tu máme 47 tisíc litrov hnoja a 60 tisíc litrov močovky, čo už je celkom v pohode. Taktiež tu máme 41 tisíc litrov mlieka, ale tu na nám došla úplne silaž. Čiže už to nemá z čoho robiť krmivo, čiže najprv dohodíme nejaké balíky siláže sem. Ono to bude celkom rýchle, lebo takto po 3 balíčky po 7 tisíc litroch ono to úplne v pohodičke poberie. Tak, ono na siláže tu asi aj najväčšia kapacita, čo tak pozerám. No a keďže máme jar, samozrejme ja som zvážal nejaké palety s ovockom hore do skladu. Trošku som sa možno odrbal na tom, že som to tam hneď naskladal, ako nepredával som to, naskladal som to tam, a že som to v decembri nepredal, lebo čo viem, tak v decembri sú najlepšie ceny. A teda bol by som zarobil viac za to. Ešte je možnosť to nechať a predať to až ďalší december. Ja pozriem schválne, aký je rozdiel na cene. Dáme si napríklad tu na jablka. Tak teraz tam je cena 1000 a 1200 bola cena, no tak 200 eur na 1000 litroch. Ako to, čo som tam navozil, teoreticky môžeme predať. A to, čo tam mám momentálne, koľko tu je teraz, 52 tisíc litrov sila, že to môžem takto nechať už. No a to, čo už mám momentálne ako pod tými stromami, plus čo sa ešte teraz naspawnuje, lebo tak, jak som sa párkrát v zime vyspal, tak automaticky tam je nejaká tá zásoba v tej výrobe, tak to už by som asi si nechal. Dal to do skladu. Janči nám vyrobil parádny sklad, to akože zase musím takto poďakovať, než vyrobil, tak on zobral existujúci sklad a pridal do neho vlastne všetky tieto jablka, hrušky, slivky a tak ďalej, aby sa to tam dalo pekne ukladať v paletách, a no musím povedať, že je šikovnejší, než som si myslel. Než som vôbec tušil, nie, že nie som si myslel, ja som si myslel, že je šikovný, lebo tak dokázal tu už rôzne veci porobiť. Ale tak momentálne ešte sa vytásil s tým, že takto prerobil, alebo pridal do tohto skladu aj iné výroby, teda iné tie produkty. Nie výroby, ale produkty. No idem pozrieť teda do týchto prístrežkov, ale ono to asi bude tu na áno. Tak stojí to 25 tisíc, čož nie je veľa, a dokáže to poňať 5 miliónov litrov. Ja si myslím, že dobre, len to bude musieť postaviť niekde tak, aby sa do toho dalo chodiť z každej strany. Lebo tak vzadu sa nakladá a tu na sa vyklada. Naopak, vpredu sa naklada, vzadu sa vyklada. Teoreticky by som to mohol postaviť niekde takto a môžem chodiť do okola toho. To by nemal byť problém. Dobre, ja idem pozbierať tieto paletky, pozvážam to tam a uvidíme, čo potom. OK, tak toto by asi bolo na veľmi dlho a ja to asi radšej spravím za kamerou, lebo tak chodiť po pod stromy to asi nie je ani moja, ani vaša šálka kávy. Teraz akože spravíme jednu vec, a to, že skočím tam hore do toho obchodu a popredávame to, čo som tam navozil. Teraz už iba naložiť tento bordel, lebo no môžete si všimnúť, že som to tu akože neukladal nejak precízne. Dobre, tak možno prvú a druhú som ešte uložil akože tak celkom normálne, ale tak potom no, som to tak nejak nahádzal už na seba,
Nič, ideme to popredávať. Som zvedavý, koľko za to bude peňazí. A akože samozrejme nejaké... Ale prečo sa to ja, jasné, ja musím ich viac dopredu, kúkam, že čo sa to nepredáva. Tak ono peňazí nebude veľa, jak tak kúkam, len nejaké drobné. No po nejakých 15 tisíc, alebo jak tuším bolo za plnú vlečku, tak tuším, že 3 som tu odviezol. A neviem, čo vôbec úplne 3. Asi hej, neviem. Ja už si to nepamätám, akože to je pár dní dozadu, čo som to tu vozil. No ale takto, kým to teraz tu napredávam a v podstate robím takúto nezaživnú blbosť, tak vám môžem povedať jednu vec. A to je to, že vy ste mi viacerí písali pod videá, a že by ste chceli späť francúzsku farmu, že vám chýba to Francúzsko, Haute-Belleron, a že tam to bolo asi najlepšie. No jasne, tak neboli triplné. Tak teraz pre všetkých by som takto chcel povedať, že mám v pláne niečo s tým Haute-Belleronom. Už by som sa asi nevracal do toho, čo sme mali akože rozohraté, ale možno by som zase skúsil nejak zaexperimentovať a vymyslieť skôr niečo nové. Nech to je zaujímavé aj pre vás, aj pre mňa. Čiže tí, čo ste vraveli, že vám chýba Belleron a že máte radi Belleron, tak rozhodne môžete niečo očakávať. Niečo sa chystá. No, ja som ešte po ceste z toho obchodu vlastne zobral nejaké tie palety, ktoré tu boli s ovocím, a odložil som to do skladu. Akože jednu vlečku som zobral, že keď už idem okolo. No ale teraz chcem ešte odložiť vajíčka. Odložím vajíčka a potrebujem pozrieť, lebo ja už som tak nejak mrkal, čo je v zľave v obchode. Teoreticky tento príves tu môžem aj nechať. No, dúfam, že to z neho bude brať. Dobre, bude to brať, aj keď to nemám napojený. Ja už som pozeral, čo je v zľave, a rozmýšľam nad tým krmným vozom, ale neviem, či sa mi oplatí kupovať krmný voz len čisto kvôli tej slame. To asi nie je za tú cenu. Vieme napríklad si kúpiť, počkaj, kde to je, zvieratá. Za tých 29 tisíc tu na, no tak 20 stojí tam ten, ale za 29 tu máme čisto ten na salamu, ten podstielač. Počkaj, to nie je ten. Tu je. Za 37, tak, pardon. A za 36 takýto, na dve balíky taktiež. Ale to by som riešil až potom. Mňa skôr zaujalo toto tu. A je to vlastne rozhadzovač hnoja. Tak značka Kol, čo tam máme? Aby som možno nechal nejaký ten, asi v Redeštejn tam nechám značku, netreba. Kúpime za dobrú cenu, kúpime. Ja preto skočím asi do obchodu až potom. Alebo teoreticky môžem ísť preto. A pozrieme potom ešte, čo ďalej. OK, tak som vzal tohto Bergmana, no a už sa blížim konečne na farmu. Momentálne ho asi môžem akurát tak odložiť a nepoužívať ho na nič iné, lebo tak momentálne nám hnojiť netreba. Ale ja by som sa ešte pozrel, aké máme momentálne ceny pozemkov, lebo možno by sa hodilo nejaký ten pozemoček prikúpiť. A možno by nám s tým vedelo pomôcť aj tých 96 tisíc, ktoré mám, lebo tak ako nie je to málo. V prípade núdze vieme samozrejme ešte predať nejaký kompost, ktorý tam je. A keď teraz premýšľam nad tým kompostom, tak už viem, čo ešte mi chýba. Čo som si vravil, že treba spraviť. A rovno keď na to pozriem, tak idem sem. A tu na chcem zapnúť automatické to zavlažovanie.
Nech to automaticky dočerpáva vodu. Jasné, to je zapnuté. Tuto zapnem. Tuto zapnem. Ja to musím zapnúť na všetky stromy samostatne. Toto je škoda, že sa to nedá, že na všetky. Alebo že tie stromy nepatria pod jeden nejaký objekt. To je škoda trošku. Ale tu na pod tieto čerešne musím hodiť aj kompost. Ono možno by to chcelo potom pod všetky stromy už dohodiť kompost. Tak. A idem pozrieť, či máme ešte nejakú trávu alebo seno v sklade. Z jedného dôvodu a to je to, že by som možno dokúpil aj ovečky a kozičky. Ale treba nám najprv nejakú zásobu, akože sena slamy. Sena trávy, tak slamy. Určite. Toto ich nebude zaujímať. A ja si môžem sadnúť sem do Axionu, ale... Tak, tu máme kukuricu, to je jasné, nič. Počkajte, kedy ja som chcel predávať kukuricu? Ja som hovoril, že tam bola vysoká cena zase v zime, ja som to nepredal. No, idem ďalej. Seno, nič. Tráva, nič. Tak jasné. Keď sa ale pozriem na tú našu 17-ku. 17-ka je tu. Ja sa tam neviem nejak teleportovať. Ale tak asi tam rovno zajdem. Lebo my budeme potrebovať tak či tak ju pokosiť. A ja by som na tú 17-ku teda rovno šiel s kosačkami a nakosíme tam nejakú trávu. Tak. Šup. Teoreticky by som za sebou mohol zobrať aj traktor, ktorý by rovno tú trávu zbieral. Balíky silaže nejaké mám, to by som si potom možno keď tak nechal posledných pár riadkov. Ale... Počkaj, ja si nechám tento traktor niekde, alebo dobre, ja ho odveziem tam a budem to riešiť až tam na mieste, tak šup. Lebo kto vie, jak by to za mnou došlo potom, keď tak obkosím ešte aj tieto polia, keď prídem na to, jak tu na V22 funguje ten follow me, keď ho zapnem za seba, či to bude fungovať tak, jak to fungovalo v 19, dúfam, že áno. No a tuším, že nejaké dve riadky ja som bol schopný prejsť a potom už tretí šiel za mnou. No, tá tráva nie je akože nejak ideálne ešte, čo pozerám. Že by mohla byť aj väčšia. Ja skúsim trocha posunúť čas, či náhodou. Keď to posuniem napríklad na obed, tak či to už nedorastie. Lebo ono tej tráve zvyčajne netreba veľa. A teoreticky máme březeň, čo znamená, že už by to aj mohlo byť. Lebo všade tu na asi cetno. Nemôžem to porovnávať tak, lebo táto, čo je tu okolo poli, tak táto bola trošku skôr pokosená. O nejaký jeden mesiac asi, alebo dve dokonca. Čiže táto už bude aj skôr akože znovu narastnutá. Alebo vyrastnutá. Teraz vôbec nie som istý, jak sa to sklonie. Proste už znova bude ke sklizni. Ale ináč neviem, jak to je s tou trávou. No, akože máme tam 3 hodín. Počkaj, ja to stopnem na nejakej tej trojke. Nechám tam krát jeden čas. Tak. A stále to nedorástlo, čiže... neviem. Počkať. Nechcem to ešte zapnúť. Chcem to takto a teraz keď nám... No tak dúfam, že to bude zbierať. Vyzerá, že hej. Ja k tomuto pozemku nemám prístup, ale k tomuto už mám, tak zbieraj. No a dúfam, že to bude pekne zbierať za mnou. A my by sme hneď potom, jak to pokosím a pozbieram, tak by sme mohli...
to buď močovkou, alebo asi najskôr močovkou nahnojiť. A hnoj budem používať normálne na polia, ktorý budem zaorávať. A takto tu na trávu je najlepšie použiť močovku, prípadne digestát, ale tak močovka je lepšia, ten digestát je taký o ničom. No a ja by som chcel ešte teda rozšíriť ten chov na tie ovce a na tie kozy, ktoré tu sú pridané. Ináč akože ja som si zase nestiahol ten mod, ktorý mi navrhoval Janči, ktorý mi dokonca aj posielal. A je to mod, ktorý vám pridá takého inšpektora vlastne a vy potom vidíte, koľko má ten zamestnanec, napríklad tak, takto ide za mnou, tak vidíte, koľko má v zásobníku alebo v oblečke. Tým pádom si to budem musieť nejak odsledovať, že koľko už má, ale tuším, že nejak 3 riadky som bol schopný vtedy prejsť, no tak uvidíme po 3 riadkoch, či sa niečo zmení. No, keď takto mám teraz ešte nejaký čas to s vami porozprávať, tak toto video bolo trošku viac tak prestrihané, trošku také možno chaotickejšie, možno je trochu viac dynamické, aby sa toho stihlo viac, lebo tak koho baví chodiť hore-dole, ako tak sledovať to chodenie hore-dole. Toho chodenia je tu viac a ja sa budem snažiť to nejak tak vystrihávať, aby tu toho bolo čím menej. No ale zajtra, teda štvrtok, video nebude, ja bohužiaľ musím ísť pracovne do Bratislavy a nebudem stíhať natočiť video na štvrtok. Keby som vedel, že tam pôjdem, tak ako tak, keby som to vedel skôr, tak si tie videá predtočím. Ale bohužiaľ som to nevedel a dozvedel som sa to až na poslednú chvíľu. Čiže štvrtok video nebude, ale ak sa mi podarí dať veci tak, ako chcem a všetko nastaviť a nachystať, tak v piatok by ste teoreticky mohli čakať nejaké toho Francúzsko. No. Uvidím, nič nesľubujem, ale ak sa bude dariť tak, jak chcem a ak sa mi všetko podarí nachystať tak, ako chcem, tak možno, že v piatok by mohlo byť nejaké to Francúzsko. Tak ja sa prepnem teraz do tohto tu, jasne. Tu je ten presne problém, že ja som sa neotočil poza ten strom a on chudák už nevedel, kde sa otočiť. Ja som si to potom uvedomil, jak som išiel, ale už bolo neskoro. Tak, posuniem to ešte trošku. No, dozbieram toto tu a skočíme ešte na farmu a uvidíme, čo by sa dalo poriešiť s tými kozičkami a ovcami. Tak som tu, dozbieral som to po ten Axion a bolo tam teda 45 000 litrov. Ja dúfam ale, že teraz sa tu nejak vykrútim cez túto bránku. Ty kokos, tak toto bude tesné, toto bude tesné, už som tam dokonca trošku škrtol s pneumatikou. Ale v pohode nakoniec. Tak ja idem hlavne sem. A mohli by sme si kúpiť nejakého jedného barana. Kúpime si 60 ovcí. 60 kôz. Jedného capka. A mohol by som kúpiť ešte 60. Nie, ja chcem 60 malá koza. A ešte mi daj 60 takýchto malých ovečiek. Tak, a už tu máme z každého rožka zdenek troška. A teraz im už iba nahodiť nejaké to krmivko, teda trávičku. A pozerám, že oni potrebujú aj vodu, čiže ešte aj musím sem dotiahnuť aj ten John Deere, čo som tam zabudol pri kravách, čo už tam akože krávy si z neho robia preliesku. No dobre, že tu ide nasypať aj tráva, že to nepotrebuje seno. No,
Tráva 90%, seno 100%. Je aj takto. Tak teoreticky by sa akože asi malo potom spraviť sem seno. To by sa asi malo, ale tak aj s tou trávou to bude v pohode. Oh, som čakal, že sa otvorí vonku, neviem prečo. Tak toto vysypem sem do kompostéra. No a budem si potom asi robiť nejakú zásobu tej trávy. Prípadne možno to ešte obrátiť a praviť si zásobu sena. Tak pár litrov doplníme ešte sem. Počkať, ono sa to nedoplňalo, kým ja som vystúpil. A nie, dobre. To oni len toľko zatiaľ vypili. Ups, dvihnem rameno, nech nenapichnem kravu. Tak, poď sem a otvorte mi bránku. Tak, šup. Dáme im ešte vodu, no a kozy a ovce budú vybavené. No som zvedavý teda, čo bude z tých kôz, či z toho bude len čisto jak na predaj meso, alebo tu časom pridajú aj nejaký kozie mlieko, alebo také niečo, alebo možno to už teraz ísť. Teraz, počkaj, tak nie, kozy tu nedávajú nič, pokiaľ si dobre pamätám. A som zvedavý, čo z toho bude. Niečo určite. Dobre, vyzerá to, že máme teda aj dosť aj toho, aj tej vody, aj toho krmiva tam pre nich. Dobre, tu by som to na dnes ukončil. Každopádne ďakujem za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre a ak ešte nemáš, tak šupni odber. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu v piatok. Zatiaľ sa majte a čaute.